Hlavné mesto sa dohodlo s asociáciou vonkajšej reklamy na odstránení stovky nelegálnych reklamných stavieb, ktoré v najbližších mesiacoch zmiznú z ulic Bratislavy. Podľa pasportu reklamných stavieb je na území Bratislavy približne 10 000 reklamných stavieb. Z toho na pozemkoch hlavného mesta alebo na pozemkoch zverených mestským častiam je 4 000 reklamných stavieb a zvyšných 6 000 stojí na pozemkoch vo vlastníctve iných subjektov, na ktoré nemá bratislavská samospráva dosah. Hlavné mesto opakovane tvrdí, že nemôže samo efektívne regulovať reklamu na svojom území a určovať, kde ju mať chce alebo nechce.